Slavomír Kizák, hlavný inštruktor Mirage Academy. Krav Magu som začal trénovať v Spojených štátoch pod vedením Soke Tony Morrison. Trénujem Krav Magu približne 10 rokov. A je to najúčinnejšia sebeobrana, čo sa týka na ulicu. Je efektívna a strašne rýchla. Je to aj pre ženy, samozrejme. Povedal by som, že v tomto svete teraz momentálne, aký nastáva, je to veľmi účinné pre nich, ako sa ubrániť na ulici. Deti sa naučia správne reagovať na situácie, ktoré ich očakávajú na ulici, vonku. Není to iba o bitkách alebo vedieť sa byť, ale je to aj o psychike. Krav Magu sa naučíte strašne rýchlo a týmto by som vás chcel pozvať do Mirage Academy, aby ste nás navštívili a vyskúšali si u nás Krav Magu.